Ak sa chystáte na svadbu svoju alebo svojich najbližších, podnikáte v oblasti súvisiacej s prípravou svadobnej hostiny a všetkým, čo k tomu patrí, alebo si jednoducho chcete vychutnať neopakovateľnú atmosféru svadobného dňa, potom práve pre vás je určený 3. ročník špecializovanej výstavy Svadba od A po Z vo výstavisku Agrokomplex v dňoch 11. a 12. februára 2012. Svadobné kytice, módne prehliadky, účesy a vizáž pre manželské páry, hudobnú produkciu, sakrálne piesne a všetko ostatné, čo k svadobnému dňu patrí, uvidíte 11. februára na výstave Svadba 2012 vo výstavisku Agrokomplex. Svadobný deň vyvrcholí skutočnými sobášmi dvoch párov. Staňte sa súčasťou cirkevného tradičného a civilného netradičného obradu na výstave Svadba 2012. Tešíme sa na vás.